Dobrý deň, vítajte v rýchlej inštruktáži rezervačného systému pre Vila Anna Bešeňová. V prípade, že si chcete rezervovať napriamo, ste na správnom mieste a získate najlepšiu cenu za váš pobyt. Poďme teda vyskúšať nejaký termín, konkrétne môžeme vyskúšať 13. až 15. pre dve dospelé osoby, prípadne jedno dieťa vo veku povedzme 5 rokov. Ako môžeme vidieť, vek dieťaťa 8 a vyššie už je teda charakterizovaný asi ako dospelá osoba. Všetko máme pripravené, dáme overiť dostupnosť. Vyberieme si konkrétnu izbu, ktorá je pre nás k dispozícii. Ak je to v tomto prípade nastavené tak, že sa nedá vybrať ani jedna z izieb, je to z dôvodu toho, že my sme si vybrali termín na 2 noci, avšak je nutné vybrať minimálne 3 noci. V tomto prípade teda pobyt chcem predĺžiť a zmením príchod a odchod do 16. Počet osôb ostáva. Po overení dostupnosti mám možnosť vidieť, že si viem vybrať teda konkrétne štúdiový apartmán číslo 2. Po výbere izby dostávame k dispozícii ešte povinný poplatok mestskej dane a už je nutné iba vypísať meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo. Veľmi podstatné, aby ste napísali e-mail v správnom formáte, aby vám prišli všetky pokyny k príchodu. Následne rezervácie odošleme, príde vám potvrdenie a všetky ostatné pokyny, ktoré sú spojené s pobytom v našej vile. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný zvyšok dňa.